No, s bývaním majú problém aj naši mladí ľudia, však to je známe. Boli takí snúbenci a snúbenica povedala svojmu budúcemu, že vieš čo, keď sa vezmeme prvé roky, by sme mohli bývať u vašich. A on hovorí, to ale nebude možné, lebo naši ešte stále bývajú u tých svojich. To je na hlavu ale postavené toto. Lebo najzraniteľnejší sme my, dôchodcovia. Čiže my by sme mali dostávať peniaze, aby sme sa odsťahovali od detí. Vidíš, to nie je zlý nápad. No samozrejme. A to by... Ja si spomínam, že ja toto schvaľujem. Ja toto schvaľujem, aj chápem, pretože ja si spomínam, že som najviac, najlepšie zarábal, keď som ešte pracoval pre svojich rodičov ako ich syn. Ale spomínam si, že problém nastal, že keď som ešte teda býval s rodičmi, že keď som si chcel priviesť dievča domov. Mm-hmm. Ja som sa vždy bál tej vety povedať, že vieš, ale ja bývam ešte s rodičmi. Ale dobrá správa je, mám vlastnú izbu. S bratom. Ale... Takže sme to robievali v aute, čo bol tiež trošku... Potom ti to vysvetlím. Áno, takže sme to robievali v aute, čo bol tiež problém, lebo som nemal auto.